často si ľudia predstavujú napríklad, a ja som si to tak predstavoval, Kobra 11, opaskované miesto činu, teraz kamera na chlapa, ktorý ide, dvihnú mu tú pásku, vojde na miesto činu a tam sa začína tá akcia. Je to tak? Je váš každodenný život takýto, jak z Kobry 11? Teraz každý bude očakávať, že poviem, nie, je to úplne inak, celé to je inak. Nie, je to Kobra 11. Áno, poďte robiť súdne lekárstvo, pretože je to naozaj Kobra 11. Ako dokážete určiť, kedy došlo k úmrtiu, sú nejaké isté známky smrti a podobné veci, že ako to prebieha, dojdete k tomu telu teraz a ako začína ten proces? Posledný moment, kedy sa ruky záchranára dotknú pacienta a skonštatujú, že tento človek je mŕtvý a ukončujeme resuscitáciu a nahlasujete na kosku, že bola ukončená resuscitácia vtedy a vtedy, toto je aj forenzne významný moment, lebo toto je čas smrti. Manžel bol obvinený, že zavraždil svoju manželku a nakoniec to bolo úplne všetko inak a vôbec o vraždu nešlo. A ten človek, ktorý bol z tej vraždy obvinený, skončil na niekoľko mesiacov vo väzení. Najťažšiu samovraždu, ktorú som riešil, bola samovražda asi 14-ročného dievčaťa. Radioamatér alebo lekár? Čím som starší, tým viacej radioamatér. Ahojte, vítam vás pri ďalšom dieli podcastu Povedzme si úprimne. Dnes sa budeme baviť o zaujímavých veciach, pretože tu mám veľmi zaujímavého hostia. Je ním pán doktor Norbert Moravanský. Pán doktor, vítajte. Dobrý deň, veľmi pekne ďakujem za pozvanie, teším sa. A hneď prvá otázka, ako sa máte? Mám sa letne a užívam si každý ten moment, kedy ešte je leto. Milujem bratislavské leto, keď všetko tak trošku stichne a je také polounavené. Keď sú všetci preč. Áno, tak sa snažím nejak minimalizovať pobyt v práci, ale samozrejme úplne to v mojej profesii nejde, ale mám toto obdobie veľmi rád. A ja v rýchlosti predstavím, vy ste v prvom rade súdny lekár, študoval ste v Martine. A čo ma zaujalo, téma vašej PhD práce, ja som si tu poznačil, aby som to správne povedal, analýza strelných poranení dlhých kostí a experimentálnej zraňujúcej balistiky. Správne? Áno, áno. Keď som si toto prečítal, evokuje to vo mne akciu. Čo sa za tým skrýva vlastne? Čo ste riešil v tej práci? No ja som mal veľmi veľké šťastie, že mi bolo umožnené v rámci doktorandského štúdia, ktoré som skončil v roku 2010, sa venovať experimentálnej téme. Ja som mal vždycky taký akýsi hemung z toho, že budem robiť prácu, ktorá bude štatistická. Nie, že by som štatistiku považoval za niečo, čo v medicíne nezaujímavé, ba naopak, čím som starší, tým si viac uvedomujem, že všetky tie štatistické ukazovatele sú veľmi dôležité nielen pre medicínu v rámci toho vnútorného kotla, ale aj pre pacientov, ktorí majú právo vedieť rôzne prognostické kritériá, s tým štatistika súvisí. No ale ja som bol rád, že môžem robiť niečo, čo bude experimentálne, čo bude súvisieť s novým pohľadom, akým spôsobom sa kostné tkanivo zraňuje pri kontakte s projektilom, a mal som veľké šťastie, že som asi v roku 2004 stretol svojho školiteľa, špecialistu, profesora Juříčka z Brna, ktorý je dlhoročný propagátor zraňujúcej balistiky v československom priestore, čo prakticky znamená, že zraňujúca balistika je terminálna balistika, že venuje sa tomu, akým spôsobom kus kovu, ktorý je vystrelený z nejakej zbrane, alebo je súčasťou nejakej brizancie po explózii, môže zraniť ľudský organizmus, a sú tam isté fyzikálne zákonitosti a veľmi ma to zaujalo a bol som rád, že môžeme spoločne pripraviť dizajn experimentov a že sa môžeme zamerať na dlhé kosti práve pretože končatiny bývajú nie len tým primárnym cieľom, ale často aj tým kolaterálnym damageovou zónou pri rôznych explóziách, ale aj pri poraneniach a taktiež pri poraneniach odrazených projektilov. A nebolo tých informácií v vedeckej oblasti príliš veľa v tom čase a hlavne experimentálnych záverov, ako tá
zlomenina napríklad dlhých kostí vzniká, ako sa líši podľa toho, v ktorej časti kosti je zasiahnutý ten projektil, teda kde vstupuje a tak ďalej a tak ďalej. A som bol veľmi, veľmi rád, že túto prácu sme mohli na pôde Jeseniovej lekárskej fakulty vlastne odpromovať a úspešne obhájiť. Mám z toho veľmi príjemný pocit a pokračujem v týchto štúdiách aj ďalej. To je veľmi zaujímavé a nielen pre medicínsku spoločnosť, ale aj pre takú širokú verejnosť, si myslím. A chcel by som sa tu ešte zastaviť, lebo ja sa často aj v práci stretávam s tým, že ani my lekári, lebo s tým často nepracujeme, nevieme, čo je to vstrel, zástrel, priestrel, tak aby sme sa k tomu dostali možno teraz. Jasné. Aby ste to vysvetlili jednoducho. Tieto pojmy sú veľmi dôležité, pretože musia byť prakticky použité správne a ono je to celé na to, že keď ten pojem je použitý dobre a správne, tak uľahčí prácu zdravotníkom, uľahčí prácu aj polícii, aj komukoľvek, kto tú zdravotnú dokumentáciu číta. Ale zase na druhej strane, pokiaľ si ten zdravotník alebo ten lekár, ktorý vyšetruje tú postrelenú osobu, nie je istý tým, čo vidí len nejaký defekt. Vidí defekt mäkkého tkaniva, týmto začína, kožného krytu, podkožia, svalstva, častokrát vidí niečo, čo z tej rany vyčnieva navonok, môže to byť tukové tkanivo, môže to byť, likvor, môže to byť niečo, čo súvisí s nejakými hĺbšími anatomickými štruktúrami. Takže ak si nie je istý, tak má použiť len deskriptívny opis. Čiže má len opísať to, čo reálne vidí. Povedať, je to defekt, ktorý má takéto a takéto približné rozmery, okraje sú také a také, uhly tej rány sú také a také, spodina je tvorená niečím ako je, kostný detritus a tak ďalej a tak ďalej. No ale ak si je istý, alebo ak sú tie okolnosti toho strelného poranenia jasné, tak potom sa môže vyjadriť, že ide o vstrel, teda miesto, kde ten projektil zraní tú kožu a podkožie a teda je to kontaktné miesto. To má svoje determinanty a ak ten lekár si je istý, tak je dobré to napísať, alebo napísať aspoň slovné spojenie, že vysoko pravdepodobne ide o vstrel. Ak ten projektil samozrejme má aj otvor výstrelu, tak potom celé to poranenie je priestrel. Potom môže byť aj situácia, kedy vzniká zástrel, to je logické, keď ten projektil zostáva v tom organizme a potrebujeme zobrazovacieho vyšetrenia, aby sme ho vedeli perfektne určiť topoanatomicky, kde je a samozrejme rozhodnúť sa, že či je potrebné ho vybrať, v ktorej fáze tej liečby. No ale aj to závisí od toho, že keď ten projektil nájdeme v tom tele, tak sa vieme vyjadriť, alebo máme isté možnosti sa vyjadriť aj podľa kalibru, koľko energie ten projektil odovzdal tomu organizmu, preto vieme odhadnúť, aké môžu byť vzdialené komplikácie strelných poranení. To je aj dôvod, prečo sa snažíme tú ranu drenovať a nezašiť ju v tej prvej fáze ošetrenia a tak ďalej a tak ďalej. To sú tie medicínske záležitosti. No a potom sú samozrejme aj morfologické známky toho, že ten projektil vôbec nevnikol do organizmu, že len narazil na ten kožný kryt. To môže byť nejaký defekt, ktorý môže mať buď charakter len postrelu, alebo ostrelu, pokiaľ vytvorí nejaký kanál, ktorý ale je tangenciálny, čiže je len dotyčnícový vo vzťahu k ploche kožného krytu a nepenetruje hĺbšie. Čiže ten uhol je taký, že len prechádza kožou a podkožím, vytvára kanál, ale nevstupuje do telesnej dutiny. Presne to som sa chcel pýtať, keď ten náboj hovoria, že je len postrelený, tak proste len, že len to prejde? Len to ako šuchne tú kožu? Áno, v podstate to je nejaké kontaktné poranenie, aj sa to teda v anglosaskej literatúre nazýva, že je to nejaký kontakt wound, alebo niečo na spôsob superficiálneho kanála, ktorý zasahuje len do istej hĺbky anatomickej štruktúry a môžeme na ňom vidieť, že tá koža je roztrhnutá po dĺžke a vidíme ten kanál, ktorý je otvorený tomu vonkajšiemu prostrediu, ale je rovnako hlboký a nevstupuje nikde ďalej. Takéto poranenia môžu napríklad vzniknúť pri odrazených projektiloch. Klišé otázka, čo robí súdny lekár? Ja mám trošku taký náhľad na to, keďže súdne lekárstvo som v 5. ročníku absolvoval, ale myslím si, že široká verejnosť si možno aj niekedy pletie patológ, súdny lekár. To je jedna vec. A druhá vec, že často si ľudia predstavujú napríklad
A ja som si to tak predstavoval. Kobra 11, opaskované miesto činu, teraz kamera na chlapa, ktorý ide, dvihnú mu tú pásku, vojde na miesto činu a tam sa začína tá akcia. Je to tak? Je váš každodenný život takýto, jak z Kobry 11? Teraz každý bude očakávať, že poviem, nie, je to úplne inak, celé to je inak. Nie, je to Kobra 11. Áno, poďte robiť súdne lekárstvo, pretože je to naozaj Kobra 11. Ale áno, ja som jeden možno z mála ľudí, ktorí stále tvrdia, že čokoľvek sa zobrazí vo filme, tak nie je úplne odrezané od reality. Zoberte si to na vašu profesiu. Urgentná medicína, prednemocničná zdravotná starostlivosť. To, čo sa ukáže, sú samozrejme nejaké filmové skratky, ale ten princíp je rovnaký, že niekto potrebuje pomoc, húkajú húkačky, prichádzajú ľudia v reflexných odevoch, strkajú ruky do rany, resuscitujú, prikladajú elektródy, otvárajú AEDčka. Toto všetko je tá realita, ktorú potrebujeme, aby bola zobrazená v tom verejnom priestore, pretože jednak to je lepkavé, ľudia to majú radi, ale aj je to pre našu prácu dobré, pretože vzniká akási bazálna predstava, ako veci fungujú. Súdne lekárstvo má 1 300 000 konotácií filmovej produkcie, máme rôzne typy súdnych lekárov, máme súdne lekárky, áno, zohýname sa pod to opáskované miesto, prichádzame k tomu telu, toto všetko je absolútne verné zobrazenie, kamarátime sa s policajtami, podáme si ruky, povieme, ako sa dnes máte, budeme produkovať suché princípy suchého humoru, lebo tak to je, pretože každý si sa snaží tú svoju prácu si trošku zjednodušiť a odľahčiť. Keď sa stretnete s niekým ráno o 3:00, či je to človek, ktorý vychádza zo sanitky, ako sme sa 1000-krát stretli s vašimi kolegami a pozdravíme sa, je to príjemný pocit, že sa poznáme a že môžeme dostať napríklad rukolapnú okamžitú informáciu, možno aj nad rámec tej zdravotnej dokumentácie, čo sa stalo. No a teda, aby som bol veľmi rýchly k tej vašej otázke klasického typu, rozdiel medzi súdnym lekárstvom a patológiou. Rozdiel je v tom, kto sa pýta a akým rozsahom informácií disponuje patológ a súdny lekár. Patológ 99% svojej práce disponuje dôležitými informáciami pre liečbu pacienta. Patológ je profesia, bez ktorej sa nepohne žiadna moderná medicína, pretože bez mikroskopu niet už dnes diagnózy. Takisto ako bez genetiky už niet liečby, tak už bez diagnózy, ktorú urobí mikroskopická diagnostika pod mikroskopom, dnes nemôžeme si byť istí, že to tkanivo je choré nejakým konkrétnym procesom. No a súdne lekárstvo má od tohoto samozrejme ďalej. My neliečíme, nepodielame sa v priamom prvom pláne na liečení pacienta, ale samozrejme v druhom a treťom pláne tým, že sme súčasťou preventívnej medicíny, čiže naše závery slúžia na to, aby sa medicína robila lepšie a to máme radi tú polohu a ja teda osobitne považujem za dôležité sa tomuto venovať, aby sme prednášali a rozprávali o tom, čo sa dá v prvom kontakte, v druhom a treťom kontakte medicíny zlepšiť. Čiže tým pádom môžeme povedať, že vy ako súdny lekár pomáhate aj živým. Áno, aj vyšetrujeme živých pacientov. Nie je to klasická úloha súdneho lekára, ale je to stará škola súdneho lekárstva a moja generácia ešte bola vyučovaná k tomu, aby sme boli pripravení vyšetriť poškodenú osobu, ale vyšetriť aj páchateľa. Ale najmä vyšetriť poškodenú osobu, na ktorej tele sa nachádzajú nejaké známky násilia, ktoré by mohli mať význam pre posúdenie kriminologických aspektov toho činu. Čiže ak niekto má niekde odreninu alebo tržnú ranu alebo nejakú plošnú morfu, ktorá súvisí s nejakým konkrétnym povrchom, kde došlo ku kontaktu, tak je dôležité, aby existovala profesia, ktorá si to bude všímať. U detských pacientov je to kriticky dôležité, pretože syndrom týraného dieťaťa jednoznačne je častá záležitosť a patrí do rúk súdneho lekára. Spolu s pediatrom a detským traumatologom a radiologom a tak ďalej. Jasné. Vy ste to už trošku načrtol, ale ja sa k tomu vrátim, že sú situácie, kedy vám tí záchranári alebo tie zložky, s ktorými pracujete na mieste,
mieste činu, mieste nehody dajú také informácie, ktoré zásadne zmenia ten pohľad na to, že už sa stalo, že vám niekedy významne pomohli? Áno. Lakonická jednoduchá odpoveď je áno a rozvinutá odpoveď je taká, že dnes už budem hovoriť o slovenských priestoroch a budem hovoriť o slovenskom priestore poskytovania prednemocničnej zdravotnej starostlivosti a výkonoch súdneho lekárstva. Dnes už prakticky nemôže takmer ani byť uzavretý prípad, pokiaľ by súdny lekár v prípade nejakého úmrtia a následne vykonanej pitvy nerevidoval prednemocničnú starostlivosť v zmysle informácií, ktoré poskytujú. To znamená, že bez záznamu o zhodnotení zdravotného stavu osoby, bez tohto dokumentu, nemôžeme si byť istí, že máme celú chronológiu toho prípadu. Čiže pozeráme sa, kedy bola výzva, aby posádka nasadla. Sledujeme ten interval kriticky tej 1 minúty a teda uvedomujeme si, že aj keď sú to 2 minúty, tak tam bude napísaná 1 minúta, rátame s tým, aby bol dodržaný zákon. Áno. Zľahčujem to, ale viete, o čom je reč? To znamená, že je dôležité odsledovať tú kaskádu tých udalostí, kedy tá posádka prišla na miesto a teraz začína to, čo sú naše predĺžené oči a uši. Potrebujeme vedieť, čo tá posádka videla, ale aj čo videl personál na urgentnom príjme, keď prvýkrát dostal pacienta od tej posádky. To sú strašne dôležité momenty. Čiže toto všetko zohľadňujeme a chvála Bohu za to, že máme tieto vstupné informácie, pretože častokrát to mení záver toho prípadu a poviem vám úplne jednoduchý príklad. Keď sa súdny lekár vyjadruje k miere šokového stavu, napríklad pri hypovolemickom šoku, a sú to také tie klasické veci, ktoré prednášame, pokiaľ je niekde zmienka o tom, že ošatenie bolo po tej dopravnej nehode presiaknuté krvou, že tá mikina bola nasiaknutá krvou, že pri strihaní ošatenia záchranármi sa doslova to tričko dalo žmýkať od krvi. To sú absolútne cenné informácie, ktoré predikujú krvnú stratu. Napríklad. Rozumiem úplne jasne. A existuje možno jedna vec, ktorú by ste mohol odporučiť tým záchranárom, čo vám fakt dá jedna jediná vec, ktorá vám dá fakt dobrý pohľad na situáciu, taká pre vás cenná informácia? Áno, a deje sa to čoraz častejšie a som tomu veľmi rád, a to je fotografovanie. Kľudne môže záchranár použiť svoj vlastný telefón a zdokumentovať situáciu, ako to vyzeralo, keď prišiel na to miesto. Teraz riešime jeden veľmi závažný prípad aktuálne, ktorý sa stal v Bratislavskom kraji a máme k dispozícii napríklad niekoľko snímok od pilota vrtuľníka záchranárskeho, ktorý prišiel na miesto. A je to super, pretože máme určitý obraz o tej situácii, ktorý nikto nečaká, že existuje. Predstavte si, že letí vrtuľník, má svoje štandardizované manévre, ktoré sa musia urobiť, že sa niečo obletí, že sa najskôr rozmýšľa, potom sa pristane podľa počasia a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. A navyše ešte k tomu máme nejaké fotografie, ako to miesto vyzeralo z vrchu. Keď si predstavte, že dnes každé miesto činu, už keď je miesto činu, čiže už keď je v starostlivosti a v zodpovednosti polície to miesto, je dokumentované 3D skenerom a taktiež použitím dronov, že sa robí fotografická dokumentácia z výšky a filmový záber, alebo teda nejaký vizualizácia toho miesta v súvislostiach, tak ak si toto ex post môžeme porovnať s fotografiami, ktoré zaznamená pilot vrtuľníka alebo nejaký záchranár, ktorý tam je, ako to miesto vyzerá z vrchu. To môže byť game changer asi. Určite áno. A rovnako tak na tom centrálnom príjme, vrátim sa vlastne, Michal, aj k vašej časti tej prednemocničnej starostlivosti, že tam je tiež kriticky veľmi dôležité, ak sa nejaké status quo zaznamená a nebojíte sa tú fotografiu použiť a napísať do dokumentácie, že bola použitá. To je super informácia, pretože my sa stále, poviem to úplne na rovinu, keďže sme v podcaste Povedzme si úprimne, že aj bojíme, jak je to právne. Je právne v poriadku si fotiť samozrejme bez tváre a podobne, že pacienta a dokumentovať tú zdravotnú starostlivosť, ktorú poskytujeme? Na to je
skúsim to povedať úplne jednoducho, aby to bolo úplne najjednoduchšie. Pokiaľ je ten pacient schopný vnímať, v akej situácii sa nachádza a je napríklad obeťou nejakého trestného činu, napríklad bol zbitý na ulici, alebo nedaj Bože, je to strelné poranenie, alebo bodné poranenie. Tak keď mu ten záchranár povie, chceme vás poprosiť, spravíme si teraz sériu 5 fotografií, ktoré budú zachytávať vaše poranenie hrudníka alebo hornej končatiny, dolnej končatiny, brucha, neviem čoho. A je to pre vaše dobro v tom, že dokumentujeme to poranenie a tieto fotky budú poskytnuté polícii a súdnemu znalcovi, ktorý bude váš prípad riešiť, alebo toto poviete žene, ktorá bola zbitá agresorom v rámci nejakého domáceho násilia, alebo poviete rodičom, že vaše dieťa, jeho telo vykazuje nejaké extrémne dôležité známky násilia, ktoré je potrebné fotograficky dokumentovať, tak to je ten ideálny prípad. Pokiaľ je situácia, že je tam polícia, tak treba, aby ten zdravotník povedal, prosím vás, toto je dôležité, tu bude nevyhnutná fotodokumentácia. Ale nestačí to povedať, treba to napísať do tej dokumentácie. Nebojte sa to tam napísať. Čiže napíšte rozsah poranení, charakter poranenia v rámci verzie skutku si vyžaduje fotodokumentáciu. Ja vykonávam 4 zábery, JPG 1 až JPG 5 a tieto sú súčasťou zdravotnej dokumentácie, bodka. Sú to 2 vety navyše, ale okamžite tá fotka nadobudne iný charakter, ako len keď skončí v mobilnom telefóne toho záchrancu. A samozrejme, pokiaľ zdravotný stav neumožňuje, aby sme oboznámili toho pacienta, že robíme nejakú fotodokumentáciu, tak platí to isté. Robíme to s vyšším cieľom a s vyšším záujmom. A ten vyšší záujem je dokumentácia rozsahu poranení, okolnosti na mieste. Pokiaľ vystupujeme zo záchranárskeho vozidla a vidím, že je na mieste neprehľadná situácia, lebo je to ulica, je to futbalové ihrisko, je tam 15 osôb. I niekto na nás máva, ukazuje nám, že sa tam niečo stalo, ale my vôbec netušíme, či je to miesto bezpečné, kto sú tie osoby, ktoré na tej ulici vôbec sú. Keď sa urobí tá fotodokumentácia a zameráte sa na tú poškodenú osobu, ale v súsťažnosti s okolím, predmety, osoby, krvné stopy, napríklad, ja neviem, možno zraňujúce vozidlo, ktoré je tam niekde zaparkované, odparkované na ulici, na chodníku, kolobežka, bicykel. Toto sú všetko okolnosti, ktoré sú dôležité, pretože polícia možno na tom mieste ešte ani nie je. Len to treba napísať do dokumentácie. Jasné, aby tie veľmi jednoducho povedané papiere sedeli, aby to bolo v poriadku, čo sa tej správy týka. A teraz sa na to chcem pozrieť z opačného hľadiska, poviem taký úplne krátky príbeh, čo sa mi stal v práci. Zavolali sme si pacienta do ambulancie, vošli 2, pacient s rodinným príslušníkom a začali si všetko nahrávať. Teraz som nevedel úprimne ako reagovať, pretože som si nebol istý, či môžu, či nemôžu. Nie som verejný činiteľ ako policajt a toto je otázka. Môže si pacient, jak je to právne, môže si pacient nahrávať lekára pri ošetrení? Takto. Ja to možno, že trošku ten problém zmodifikujem a otočím ho. Základná otázka je si uvedomiť svoje úlohy a pozície, v ktorej sa nachádzame. To znamená, že my sme biely svet, za ktorým prichádza niekto z vonkajšieho prostredia, buď vedome žiada pomoc, alebo zdravotný stav toho, kto prichádza, si vyžaduje náš zásah. Pokiaľ je to situácia urgentného príjmu, musíme byť trošku pripravení na to, že to prostredie nie je štandardné. To znamená, aj ľudské interakcie, ktoré tam vznikajú, sú vlastne vyhrotená kritická situácia každý deň. Teda je pravda. Kto si toto neuvedomí, nemal by v tom prostredí pracovať. A to je axioma. Pretože ja nemôžem byť v bielom alebo v oranžovom a byť natoľko jemnocitný, že keď si ma niekto odfotí, tak teraz začnem riešiť to, že si ma odfotil, zložím ruky a nechám pacienta vykrvácať. Tak to sami cítime, že je hranične zle. Ale aby som bol exaktný k tomu, čo sa pýtate.
je dôležité, aby sme toho človeka upozornili a povedali mu, veľmi pekne vás chceme poprosiť, my sa teraz budeme venovať poskytovaniu zdravotnej starostlivosti a chceli by sme vás požiadať, aby ste prestali tieto úkony natáčať, pretože budeme rozprávať, budeme tu možno po sebe kričať v rámci tímovej spolupráce a neželáme si, aby tieto zábery vznikli a existovali. Je dôležité, aby to bolo povedané a aby to na tej kamere bolo zachytené. A treba povedať, áno, moje meno je Norbert Moravanský, som urgentológ, som tu lekár a oficiálne do toho objektívu tej kamery vám v tejto chvíli oznamujem, že si neželáme, aby sme boli natáčaní. Vtedy je to významný akt. Ale samozrejme, počas toho, ako to robím, nesmie tá práca zastaviť a musíme si uvedomiť, že sme v tej kritickej zóne tej komunikácie a v tej kritickej situácii a áno, niekedy musia nastúpiť situácie, ak ma bude niekto snímať, kým budem intubovať, tak asi musím intubovať a nemôžem sa starať o to, že ma niekto robí nejaký záznam. Čiže áno, bude sa to riešiť ex post, teda po udalosti, môžete akýmkoľvek právnym spôsobom sa hájiť. V prvom rade by na toto mal existovať guideline nemocnice a konkrétneho pracoviska a mali by ste žiadať svojich nadriadených a riaditeľstvo, aby k tomuto zaujali jednoznačné stanovisko. Na to tam tí manažeri sú. Toto není vec, ktorú má riešiť ten konkrétny zdravotnícky pracovník, ale na toto má byť absolútny guideline. A možno, že sa dožijeme aj toho, čo je štandarda v iných zariadeniach mimo Slovenskej republiky, že príslušný urgent bude mať ochranku. A budú to uniformovaní ľudia, ktorí budú toto zabezpečovať, aby sa tieto veci nediali. Presne k tomu pripomeniem, že často sa stáva na urgentných príjmoch, že pacienti sú agresívni a riešime to my ako personál, nikto iný. Ale sú to výborné informácie, ktoré aj mne osobne veľa dajú, pretože nikto nám to takto doteraz jednoducho a vecne nepovedal, čiže pre všetkých zdravotníkov na tých urgentoch to je parádna info. A vrátim sa ešte... v prvom rade musím ísť do tej roboty tak, keď to máme trošku odľahčiť, aby som mohol skončiť na akomkoľvek kamerovom zázname, áno, jasné. Aby som bol maximálne v pohode, maximálne pekný, sexy a pripravený svojou maskularitou zachrániť ľudský život. A potom mi je šumatresk, na akom videozázname som natočený. Hej? Akože otočme to v náš prospech bieleho prostredia. Akože keď je to psychopat, ten príbuzný alebo ten sprievod, ktorý si to točí, my s tým v tej chvíli nevieme urobiť nič, iba vieme dať zo seba maximum dobra v prospech toho pacienta. A ešte vám možno poviem jednu dôležitú, možno to nie je až taká dôležitá vec, ako je to vlastne postreh, ktorý sa často objavuje v našich forenzných prípadoch. A vieme to samozrejme, len to pripomínam možno, že skôr záchranárskym profesiám ako lekárskym, ale niekedy to aj lekárskym treba pripomínať, lebo si to často neuvedomujeme, že agresivita je niekedy symptom. A je dôležité, viete, keď niekomu niečo tlačí na mozog, tak môže to viesť k akejkoľvek reakcii, ako lekári to vieme. Hej. Čiže keď je tam nejaký expanzívny proces epidurálneho hematomu, alebo subdurálu, alebo niečoho, a ten pacient sa správa agresívne a vidíme na ňom, že je až na hranici nejakého raptu alebo niečoho podobného, môže to byť prejav poruchy zdravia. Keď je intoxikovaný psychoaktívnou látkou, ani sa o tom nebudeme baviť, je to súčasťou syndromu nejakej závislosti alebo akutnej intoxikácie. Čiže ten urgentný príjem musí byť chránený, ale musí byť pripravený na všetky tieto typy situácií. Môj otec vždy na takéto hovorí, že zlo porazí jedine dobrom. Tak. A ešte som sa k jednej veci chcel vrátiť. Vy keď prídete na to miesto činu alebo nehody, ako dokážete určiť, kedy došlo k úmrtiu? Sú nejaké isté známky smrti a podobné veci, že ako to prebieha, dojdete k tomu telu teraz a ako začína ten proces z vašej strany? Toto je veľmi dobrá otázka, ktorá zasahuje aj do urgentológie a som veľmi rád, že sa na to pýtate.
Poviem asi, možno začnem niečím, čo nečakáte, že začnem. Ak prebieha resuscitácia a ak je tá resuscitácia dokumentovaná záznamom o zhodnotení zdravotného stavu osoby a ak sú k tomu splnené aj ďalšie kritériá, že nájdeme na tom tele elektrody, minimálne, štvorzvodové EKG, nájdeme priložené elektrody defibrilátora alebo AED, nájdeme nejaké krvné výrony, neviem čo, intubácia alebo nejakú supraglutickú niečo, áno. Tak v tom prípade je pre nás kritické vedieť, kedy bola resuscitácia ukončená, lebo to je čas smrti. Čiže môže sa stať, že skutok, teda tá udalosť začala 14.00, 15.05 bola ukončená resuscitácia, tak my vieme polemizovať o tom, že ten pacient bol zrejme už mŕtvý 14.30, lebo mal bezpulzovú aktivitu alebo mal nejaké iné kritériá, ktoré už zrejme predikovali, že tá resuscitácia bude neúspešná, ale posledný moment, kedy sa ruky záchranára dotknú pacienta a skonštatujú, že tento človek je mŕtvý a ukončujeme resuscitáciu a nahlasujete na kosku, že bola ukončená resuscitácia vtedy a vtedy, toto je aj forenzne významný moment, lebo toto je čas smrti. Oficiálny. A samozrejme, pokiaľ nebola poskytovaná resuscitačná starostlivosť, alebo len prípadne tam bola posádka RZP alebo RLP a len boli nájdené isté známky smrti. To sú samozrejme zástava dýchania a zástava krvného obehu je neistá známka smrti, logicky. A samozrejme, pokiaľ už vidíme posmrtné škvrny, a vidíme ich na predilekčných miestach, čiže na ploche, ktorá nalieha k podložke a vidíme, že tie posmrtné škvrny sú evidentne posmrtné škvrny, že sú vytlačiteľné, to je jednoduchý fyzikálny pokus, čiže krvný výron nevytlačíme, ale tú posmrtnú škvrnu vytlačíme, čiže napríklad na tej zadnej ploche krku, šíji si pozrieme, že áno, to sú tie prvé miesta, kde posmrtné škvrny sú vytlačiteľné, sú ostrovčekovité, začínajú splývať, to je výborná istá známka smrti. Samozrejme, posmrtná stuhnutosť je už jasná známka smrti, ale to sú situácie, ktoré ešte v tej záchranárskej zóne sa málo kedy priamo vyskytujú. A ak by ste prišiel na obhliadku, kedy tam tie zložky nie sú, že tam neprebieha tam prednemocničná zdravotná starostlivosť, zavolajú vás niekde a ten človek už je evidentne niekoľko hodín mŕtvy, je tam prítomná posmrtná stuhnutosť a sú tam prítomné aj nejaké iné známky ešte, ktoré už vám dávajú. Áno, čiže začneme nejakou takou akoby klasickou jednoduchou operáciou. V prvom rade chrbtovou plochou ruky sa dotknem miest na tom tele, kde očakávam, že by mohla byť ešte zachovaná telesná teplota najdlhšie. A potrebujem ju zaznamenať, aby som si niečo o tom pomyslel. Napríklad, keď sa dotknem chrbtovej plochy vzadu driekovej oblasti, ako keby som chcel vybaviť tapotment a chytím sa chrbtovou plochou ruky a cítim, že tam je ešte teplotný stimul na tej ruke cez rukavicu, tak viem, že tak ešte je tam telesná teplota zachovaná. Čiže ona samozrejme klesá, ale je zachovaná. Rovnako na bruchu, rovnako v oblasti pečene. Čiže v tomto mezogastriu je to tiež veľmi dôležitý vnem. Prvá vec. Druhá vec, bledosť. Ďalšia vec, posmrtné škvrny, ktoré sú vytlačiteľné, nevytlačiteľné, rozsah, či sú ostrovčekovité, alebo splývajú, alebo sú už veľmi vyznačené. A samozrejme posmrtnú stuhnutosť nestačí z nášho ponímania súdnolekárskeho zaznamenať len, že je, ako 0 a 1 logická, ale potrebujem skúsiť otvoriť ústa. Ak sa nedajú otvoriť ústa, znamená to, že je stuhnutosť žúvacích svalov, môže to byť úvodná fáza, ale ak už sa nedá pohnúť ruka a dajme tomu v tom lakťovom zhybe je tá stuhnosť veľmi, veľmi významne vyvinutá a je už aj na dolných končatinách, tak už môžeme vedieť a sú ťažšie vytlačiteľné posmrtné škvrny napríklad,
a sú fixované na tej zadnej ploche tela podľa polohy, už môžeme povedať, aha, tam už sa nachádzame niekde po tej 8. 10. hodine po smrti. A čo vám povie o tej situácii, keď priložíte tú ruku napríklad na zadnú stranu toho chrbta, keď tam cítite ešte teplotu? Čo vám to povie o tom čase? Musím to samozrejme porovnať s vonkajším prostredím. Pokiaľ je vonku 30 stupňov, tak samozrejme mi to povie menej informácií, ako keď je vonku 5 stupňov, je to jeseň alebo je to zima a ten človek má ešte zachovanú svoju vnútornú teplotu. To znamená, akrá sú chladné, ale ešte na tom bruchu a na tej zadnej časti cítim tú teplotu, tak si môžem povedať, aha, tak toto môže byť povedzme 5-6 hodín alebo do 5-6 hodín po smrti. Pretože také situácie práve sú, kým sa vymení tá teplota toho tela s tým vonkajším prostredím, kým sa ustáli. A samozrejme k tomu by sa hodilo, aby napríklad bola veľmi slabá alebo žiadna posmrtná stuhnutosť. Ak by som chcel povedať, že ten človek je po smrti 5-6 hodín, tak posmrtné škvrny by mali byť veľmi dobre vytlačiteľné, nemali by byť ešte tak rozšírené úplne. Ešte by sa dali preskupiť, keby sme zmenili polohu tela, tak ešte by tie posmrtné škvrny dokázali sa redistribuovať na inú časť podľa gravitácie, ale najmä tá stuhnutosť by ešte nemala byť taká vyznačená. Ak to teda nám sedí, tento predpoklad. A je zásadné s tým telom nehýbať? Lebo často sa stáva, že tá prednemocničná starostlivosť, tie zložky hýbu aj s telom a napríklad aj v byte, že popresúvajú veci, dotýkajú sa veci. Čiže je zásadné to telo nechať v takej polohe, ako ho našli, alebo ako k tomu pristupovať na tom mieste? Veľmi dobrá otázka. Záleží od prípadu a od tej pocitológie, ktorú má ten človek, ktorý je tam prvý ako prvý v ňom. Keď vidím, že je to kriminálne významná udalosť, je to jasné budúce miesto činu. To znamená, vidím krvné stopy, vidím zraňujúci nástroj, vidím stopy, ktoré mi už jasne signalizujú, že tam bola nejaká iná osoba, vidím niečo rozbité, vidím zápas, vidím známky po strelnom poranení na okne, na nábytku, niekde, neprehľadná situácia, nábojnice po zemi. Tak je logické, že sa to bude ďalej vyšetrovať, čiže ak môžem povedať, že ten človek je po smrti a môžem to povedať minimalistickými úkonmi, tak by som to mal urobiť a mal by som zabezpečiť, aby z tej posádky je logické, že keď vystúpia traja ľudia zo sanitky, tak sa nahrnú na to miesto, pretože to je reflex, tak to má byť. Ale keď vidím, že tá situácia je taká, ako som opísal, tak ten veliteľ toho zásahu by mal povedať, tak vážení, vy dvaja pekne vycúvate po svojich vlastných stopách tam za tie dvere, ja pôjdem posledný, urobíme si 4 fotografie na fotoaparát, lebo o chvíľu tu bude jeden policajný výjazd, druhý, tretí, štvrtý, piatý, až po bielých ľudí v kombinézach, ktorí budú robiť prehliadku miesta činu a zaisťovať stopy. Takže tak ako sme prišli, tak vycúvame. Je dôležité si zosumarizovať a je dôležité, aby sme to vedeli, že produkujeme sekundárne stopy, ktoré sú vlastne artificiálne a nie sú autentické, pretože ak ja pohnem túto tým pohárom, lebo mi vadí, aby som si rozložil brašňu s nástrojmi, tak už som menil autenticitu toho miesta. A musím vedieť, že to robím. Ten záchranár musí vedieť, že to podvedome robí. Už len, že si položím tú brašňu na posteľ vedľa toho tela, je už ten zásah. To znamená, záchranár nenaruší miesto činu iba vtedy, keď tam nebol. Ako náhle tam vstúpil, tak to narušil. A treba to napísať do tej správy, alebo treba to policajtom povedať, ktorí sa na to častokrát budú pýtať. Spýtajú sa, prosím vás, vy ste hýbali s tým telom? Typický príklad, kedy sa to vyskytuje najčastejšie a kde je to pre nás veľmi dôležité to vedieť je, že je pád z výšky. Niekto spácha samovraždu, v Bratislave je to celkom zaužívaný spôsob páchania samovraždy, že niekto vyskočí povedzme zo 7., z 8., 12. poschodia.
A je logické, že keď ten človek dopadne niekde na nejakú trávnatú plochu alebo do nejakého kríka alebo do nejakého malého stromčeka alebo ja neviem na strechu nejakej striežky niekde neviem čo alebo nedaj Bože na nejaký bicykel alebo auto alebo neviem aké okolnosti, tak sa sekundárne zmodifikuje tá poloha toho dopadu a je logické, že keď tam príde záchranná zložka, tak potrebuje to telo otočiť. Inak to nejde. Kvôli ošetreniu, však to je samozrejme. To je úplne jasné. Ale tá posádka si to musí zapamätať, že to urobila. Pokiaľ to telo napríklad zasahuje do nejakej jazdnej dráhy na ceste, chodník, bicyklisti, neviem čo, a môžem si to dovoliť, že manipulujem s tým telom významne. Napríklad, že to telo o rádovo metre posúvam niekde, už napríklad na svojom nejakom nosidle, tak to musím zaznamenať, musím vedieť, že sa to stalo. Preto je dôležitá tá úvodná fotografia. A keď sa ma na to budú pýtať, musím byť pripravený na to, že sa ma na to niekto bude pýtať. Lebo pre súdne lekárstvo a teda ergo pre políciu je dôležité, ako ten človek dopadol. Či dopadol nohami k budove, alebo hlavou k budove, alebo či dopadol na prednú plochu tela, alebo zadnú. To sú kľúčové informácie. Jasné, rozumiem. A čo súdne lekárstvo a AI? Teraz prebieha taká digitalizácia v podstate v každom smere, dotýka sa aj zdravotníctva. Dotýka sa to nejak aj vás vo vašej práci ako súdneho lekára? Umelá inteligencia, digitalizácia a tieto veci? Či vôbec necítite nič z tohto víru? Veľmi často nad tým rozmýšľam a hľadám nejaké aplikácie, kde to AI by mohlo byť u nás prospešné a samozrejme my sami sa snažíme si uľahčiť svoju prácu. Ja už nad tým rozmýšľam roky, to není ešte pred érou AI. Príklad vám poviem. Ja potrebujem, keď vykonám pitvu, potrebujem čo najrýchlejšie z hlavy informácie o pitve dať niekde inde, ako nechať vo svojej hlave. To je black box. Skrátka, to je proces, kde som rozmýšľal už pred mnohými rokmi, ako to urobiť a bez toho, že by mi nepomáhala nejaká iná osoba, ktorá prepisuje, dajme tomu, diktafónové poznámky, tak už si ja svoju prácu neviem. Vy si to aj nahrávate na diktafón? Neviem si to už predstaviť bez toho. Ja osobne. Ja si už neviem predstaviť svoju prácu bez toho, aby som nahral na diktafón úplne bezprostredne dojmy z celej pitvy, aj konkrétne exaktné nálezy. A napríklad v tejto oblasti môže byť AI veľmi dôležitá, ale nie AI otvorená, ale AI zatvorená. Ak ma správne rozumiete, existuje aplikácia a model použitia umelej inteligencie, že vy sami naučíte umelú inteligenciu, čo má robiť, ale nepustíte ju z reťaze do internetu. To je podstatné. To znamená, ak ja použijem dáta, ktoré sú moje dáta z mojich prípadov a naučím si malú AIčku, malú inteligentičku, svoju vlastnú, aby mi dokázala povedať, čo som v podobnom prípade ešte opisoval a neopisujem v tomto, tak toto bude budúcnosť súdneho lekárstva. Ja si myslím, že toto je veľmi podstatné a na toto sa teším. Len musíme tú umelú inteligenciu udržať na reťazi, trošku ju za nohu priviazať. Nemôžem ju úplne pustiť, lebo potom sa budem čudovať, že čo všetko tá inteligencia prinesie. Keď ju vypustíte z reťaze, ona obletí pol zemegule a vráti sa vám s informáciami, bez ktorých ste mohli žiť. To by bolo lepšie ju mať priviazanú. Áno. Takže snažím sa priviazať tú umelú inteligenciu tak, aby som jej stále vedel ju skontrolovať. Aby ste benefitoval z toho. Rozumiem. A teraz mám dve otázky, ktoré zaujímajú mňa vyslovene. A ešte dokončím iba jednu vetu. A samozrejme budem hovoriť o sebe, lebo neviem, ako pracujú moji kolegovia. ChatGPT je super na to, aby som bleskovo zistil niečo, čo by som hľadal v knihách, ja neviem, 2 hodiny. Dostupnosť tých informácií. A to je rýchle. A keď sa viete dobre opýtať, a keď sa viete opýtať po anglicky a neurobíte si tam ten prekladový šum, tak je to božie, pretože tam netreba pokračovať. Áno, presne tak. Dve otázky.
čo zaujímajú mňa. Bol niekedy prípad, alebo bola taká pitva, ktorá dokázala očistiť nevinného človeka? Že tá pitva spravila z toho vinníka nevinného? Áno. Áno, a ja som extrémne rád a vďačný prozreteľnosti alebo nejakému vyššiemu princípu, že som pri niektorých takýchto prípadoch mohol byť. A že som ich mohol zažiť na vlastnej koži. A je to niečo, čo by som doprial každému začínajúcemu súdnemu lekárovi, ale vo všeobecnosti aj každému lekárovi zažiť, že to celé nakoniec môže byť aj inak. Ten lekár to zažíva častejšie, zdanlivo. Ten súdny lekár nesmie byť v kolejách a musí občas vidieť, že to, čo sa javí ako jasné, nakoniec vôbec jasné byť nemusí. Išlo o konkrétny prípad vraždy. Manžel bol obvinený, že zavraždil svoju manželku a nakoniec to bolo úplne všetko inak a vôbec o vraždu nešlo. A ten človek, ktorý bol z tej vraždy obvinený, skončil na niekoľko mesiacov vo väzení. A zistilo sa, že tie okolnosti boli úplne iné. Častokrát v našej práci to z prvého pohľadu vyzerá nejak, ale pravda je úplne iná na urgentnom príjme alebo v prednemocničnej zdravotnej vonku v teréne. To je každodenný chlebík, že ten prvý lúk nemusí byť ten správny a treba si dávať na to veľký pozor. Presne. A to je ale aj na tej práci to najkrajšie, keď po tých, povedzme, hovorí sa, že po 10 rokoch je ten lekár prvýkrát v takom momente, že si môže dôverovať v tom odbore, v ktorom pracuje. Že ten 10-ročný nejaký akoby odstup tých všetkých vecí, ktoré sa tam myhnú, je dosť na to, aby si mohol veriť. Ale keď to zažijete, že to tak od dverí vidíte a nakoniec sa opačne ukáže, že ste mali pravdu, tak je to úžasné. Akože lepší pocit nepoznám. Presne, to je to zadozučinenie, po ktorom bažíme tak trochu. A otázka číslo 2. Ako si udržiavate psychickú pohodu pri vašej práci, keďže to, nehovorím, že je raritná robota, ale nie je to úplne taká každodenná záležitosť. Ako sa udržiavate v takom normálnom duchu ako keby a snažíte sa nevyhorieť, nedojsť do toho stereotypu presne, jak sme sa trošku predtým bavili, že napríklad na urgentných príjmoch a tá urgentná medicína, je to aj štatisticky dokázané, že je jedna z tých, kde sa najskôr vyhorí. A ako vy predchádzate takýmto napríklad ťažkostiam? No ja neviem, teraz budú do mňa strieľať moji kolegovia, ale je mi to jedno, lebo to je realita. Ja sa snažím tú prácu si v prvom rade dávkovať. Akoby podľa mňa nie je v záujme súdneho lekára, aby po istých odpracovaných rokoch bol v tej práci každý boží deň od rána do večera. To je podľa mňa cesta do pekla. To sa nedá. Čiže ja si v prvom rade tú prácu sa snažím si ju dávkovať. Čiže ja sa snažím si nastaviť ten týždeň tak, aby v ňom bolo všetko to, čo potrebujem vybaviť, ale aby som nerobil už extrémne veci. Napríklad extrémna vec je, že slúžite prehliadkovú činnosť ako prehliadajúci lekár povedzme 24 hodín a potom hneď idete vykonávať nejakú pitvu. A potom hneď na druhý deň máte súd. A potom hneď na ďalší deň máte výučbu študentov. Akože to je všetko fajn, taký týždeň je super, dá sa to, ale potom potrebujete pol týždňa skrátka ísť si zaplávať alebo niečo robiť. Napríklad ja mám opačne, ja cez víkend celkom slušne pracujem. Keď nemám víkend voľný, tak cez víkendové dni nepovažujem ja za oddych, lebo ani to nikdy som to nerobil. Víkendový deň ja nepovažujem, že idem relaxovať, okrem piatka večer na chvíľku zresetujem hlavu, ale pondelok napríklad ja mám deň, kedy sa snažím nič nerobiť. Aj maskujem to, že všetci si myslia, že niečo robím, ale ja nerobím nič. V pondelok napríklad, úplne paradoxne, keď všetci začínajú chodiť do práce, ja mám vtedy pocit, že ja musím niečo spraviť, aby som sa niekde schoval do nejakej škarpy a
skrátka, prežil to, ale pondelok je pre mňa ideálny deň na relax. Ale to je taký nejaký denná rutina, ale tak ja som celkom vášnivý radioamatér, takže ja robím rôzne také divné technické záležitosti, počúvam morzovku, zaoberám sa profesionálnym contestingom, čo znamená, že chodíme svetové závody s partiou podobných nadšencov, že ja nemám problém relaxovať len podľa toho, koľko si môžem dovoliť času ísť niekde, ale keď si poviem, že teraz idem do Maroka na 3 dní, tak idem do Maroka na 3 dní. Už dokonca som si to tak vyšperkoval za tie roky, že dokážem v piatok ráno sadnúť do lietadla a v nedeľu večer sa vrátiť z Maroka. A dokážem vlastne za 72 hodín sa tam celkom uplácať a zrelaxovať a vrátiť sa, ale je to tiež náročné takto cestovať na takú krátku dobu, ale dá sa, keby na to prišlo. Viem, že ste bol aj súčasťou toho, keď sa spájalo z Prešova nejak do tej stanice, do ISS, čo sa radioamatérizmu týka. A to mi prišlo celkom zaujímavé, lebo ja absolútne netuším o týchto veciach nič. A mám ešte jednu dobrú otázku, ktorá sa týka aj mladých lekárov a aj mňa osobne sa to dotklo v tom čase, keď som skončil po škole a mal som prvýkrát oznamovať rodine úmrtie. Starší kolega mi povedal, že Mišo, treba to spraviť, zavolaj, dá sa aj telefonicky, alebo aj osobne, keď sú tam, ale stal úplne na rovinu, ja som stal pred situáciou, v ktorej som nikde nebol, nikto ma na to nepripravil. A mal som to spraviť a teraz kontakt s tou rodinou, s tými príbuznými, je to vypätá situácia, treba sa tam nejak správať, treba sa tam nejak zachovať, aj tá gestika, mimika robí veľa. Bol som nervózny a že či by nemalo možno sa aj na škole vyučovať, alebo proste nejakým spôsobom prísť k tomu, aby ten mladý doktor, alebo nemusí byť mladý, proste aby lekár vedel, ako správne oznámiť takúto informáciu. Určite. To je absolútne bez debaty a hlavne asi by sa možno táto debata mala začať v tom, že samozrejme sú rôzni zdravotníci, niektorí sú platní v tej medicíne aj tým, že by mali minimalizovať svoj kontakt s pacientom a v podstate sú to ľudia, ktorí by nemali prichádzať do kontaktu s pacientom ani nie už vôbec s jeho rodinnými príslušníkmi, lebo ten človek na to nemá, ale pričom môže byť ten človek šikovný, zručný chirurg alebo niečo také. Čiže my by sme mali o sebe ako lekári a ako zdravotníci vedieť ďaleko viac, ako nám poskytuje systém tej spätnej väzby. Čiže chcem tým povedať, že viem si predstaviť, že by pri univerzitách, pri lekárskych fakultách, že by boli dobrovoľnícke skupiny ľudí, ktorí majú radi psychológiu a psychotypizáciu a neviem, profiláciu a že by si odchytávali tých medikov a tých zdravoťákov, tie zdravotnícke profesie a povedali, nie, že ty by si mal robiť toto direktívne, ale mali by povedať, neuvažovali ste, pán kolega, o gynekológii, neuvažovali ste, pani kolegyňa, o detskom lekárstve, neuvažovali ste, že by ste robili vedu a chytali myši za chvost. Pretože táto spätná väzba je extrémne dôležitá a súvisí s tým, že ak sme v hraničnej situácii, tak to vtedy to vlastne nájdeme. Vtedy to v sebe nájdeme, ale je neskutočne oslobodzujúce zažiť situáciu, že vstupujeme do jadra ľudskej trízne a ľudského smútku a je iba na nás, či tú stopu tam zanecháme takú, že si to zapamätajú na celý život a že tá stopa bude v tom veľkom smútku to najlepšie, čo sa mohlo stať, že sa stretli práve s nami v bielom plášti, ktorým tú informáciu sprostredkovali, tú najťažšiu životnú situáciu sprostredkovali a odovzdali. A pri najmenšom by sme sa mali snažiť, aby ten náš vstup do toho ľudského jadra v tom smútku bol taký, že nezanecháme žiadnu stopu.
To by malo byť to minimum. Ale je veľmi ťažké, keď čítame v svedeckých výpovediach príbuzných, ktorí povedia, že no a potom prišiel taký lekár, ani sa nám nepredstavil a povedal nám vetu. A inak viete o tom, že váš príbuzný zomrel? Povedali vám to? Toto sú strašné vety. Toto je hrozné fópa medicíny. Toto by sa nikdy nemalo stávať a žiaľ, stáva sa to. A je to, viete, každý, keď to rozmeníme na drobné, tak každý si povie, že no ok, tak nikto to nemyslel zle. No, tak ani ten lekár nevedel, že už to nepovedal nejaký iný jeho kolega. Ale pokiaľ sme si nie istí, že k tomu došlo, nemôžem sa správať ako pako. Nemôžem. Jednoducho, toto je kritická vec. Ja som si povedal, že ako nech som unavený akokoľvek, alebo nech mám vnútorné boje akékoľvek k tomu pacientovi, vždy to minimum je, dobrý deň, som doktor Mrážik, čo sa stalo, že ste u nás. Keď nič iné, aspoň to už nastolí taký iný vzťah medzi nami, že ten terapeutický vzťah je dôležitý pacient-lekár. Poznáte také slovné spojenie, že shotgun medicine? Nemusíte, to je len taká otázka. Asi nie, ani som sa s tým nestretol. Niekedy sa s týmto stretávame na urgentných príjmoch, keď je kritický pacient a ten lekár tomu človeku chce za každú cenu pomôcť proste a dáva mu lieky shotgun. Není to úplne správne, ale každý to už určite spravil a v tom urgente o to viac. Máme tu takú rubriku Shotgun Medicine, otázka, odpoveď. Veľmi rád. Ready? Áno. Horšia smrť utopením alebo uhorením? Uhorením. Je pitva vždy potrebná? Nie. Biely plášť alebo čierny humor? Biely plášť. Pitva alebo mikroskop? Mikroskop. Radioamatér alebo lekár? Čím som starší, tým viacej radioamatér. ale teda, no dobre, je to shotgun, takže radioamatér. Dobre. Častejšie bývajú samovraždy u mužov alebo u žien? U mužov. Práca samostatne alebo v tíme? Samostatne. Častejšia smrť prirodzená alebo násilná? Násilná. Výpoveď pred súdom alebo práca na mieste činu? Výpoveď pred súdom. A prichádzame k otázkam od divákov. Budem ich čítať úplne raw, tak jak ich napísali, bez príkras. Aká bola najbizarnejšia, najdrastickejšia smrť z praxe, ktorú pán doktor zažil? No, už to znie pomaly ako klišé, ale tie detské úmrtia sú pre nás najdramatickejšie. Čiže detské úmrtia spôsobom, ktorý si človek ani nevie predstaviť, ktoré napríklad môžu byť výsledkom len chronického týrania dieťaťa, teda chronická trauma, ktorá vyústi do smrti. To sú ťažké prípady a dva som také mal a už dúfam, že ďalší mať nebudem, alebo 2,5 som také mal, pretože ešte jedno dieťa sme vyšetrovali, ktoré našťastie prežilo takýto útok. Prosím, spýtaj sa, či bol doktor niekedy pri samovražde. A v rámci samovražda je klasickou témou súdneho lekárstva, ale nebol som priamo, ak sa tým myslí, že pri deji samovraždy, či som niekedy bol, tak nie, nemal som túto skúsenosť, ale možno, že je zaujímavé, že sme veľmi blízko samovražde a teda najťažšie samovraždy a najťažšiu samovraždu, ktorú som riešil, bola samovražda asi 14-ročného dievčaťa pri železničnom nešťastí, respektíve teda použitím vlaku ako samovražedný spôsob. Spýtaj sa ho, prosím, identifikoval niekedy pri masovom hrobe mŕtvych? Áno, bolo to v roku 2022, 2 mesiace po vypuknutí vojny na Ukrajine. Sme mali možnosť identifikovať desiatky obetí na miestach, ktoré boli celkom bizarné a podielali sme sa na odbere biologického materiálu, ktoré viedli k identifikácii. Ktoré mŕtvoly smrdia najviac? Existuje taký vnútrosúdno-lekársky pojem
že floridná mŕtvola alebo floridné telo, teda takéto kvitnúce. A to je situácia, ktorú zažívame teraz v letnom období, kedy napríklad v uzatvorenom priestore bytu, keď je povedzme týždeň vonkajšia teplota 30+, čo v Bratislave nie je vôbec žiadny problém, aby taká situácia nastala. A potom v tom ďalšom týždni sa to telo nájde a nájde sa práve vďaka tomu, že sa šíri neznesiteľný zápach v nejakej bunke niekde v rámci činžáku alebo v nejakej stupačke. Tak toto sú asi tie najťažšie prípady, čo sa týka toho vnemu, toho zápachu. Ďalšia otázka je, že videl som podcast, kde doktor hovoril, že bol na Ukrajine. Čo tam robil a či je to fakt také hrozné ako v TV? Ukrajina bola hraničný zážitok, stále je to pre mňa väčší a väčší emocionálny náboj, pretože keď si uvedomíme, ako dlho trvá vojna na Ukrajine a uvedomíme si, aké veľké politikum okolo toho je aj v našej krajine, a uvedomíme si, že sme tam vtedy boli a uvedomujem si ja, že som bol súčasťou týmu, ktorý tam bol 2 mesiace po pokuse o okupovanie Kyjeva, tak mi niekedy z toho je ťažko, že som tam vôbec išiel, akoby, že vôbec som nabral tú silu tam ísť v danom čase. Keď si to teraz predstavím, čo sa tam deje teraz a možno, že teraz sú tam ešte horšie podmienky v tom Kyjeve ako 2 mesiace po vypuknutí vojny, tak mám niekedy z toho ťažké mory. Boli sme súčasťou týmu súdneho lekárstva a kriminalistických technikov a podielali sme sa na dokumentovaní vojnových zločinov a pomáhali sme s identifikáciou uniformovaných obetí ruských vojakov, ktorí zomreli pri okupovaní Kyjeva v tej prvej fáze vojny a robili sme odber biologického materiálu, aby sa podarilo urobiť nejakú DNA. To, že je v Európe vojna, je tá najhoršia správa, ktorá mohla zastihnúť naše životy, pretože už ničím si nemôžeme byť istí. Nemôžeme si byť absolútne istí, pretože ten ruský agresor je jednoznačne v Európe a musíme urobiť všetko preto, aby sme odradili akékoľvek Putinové chuťky preniknúť ďalej do Európy. Nech si o tom myslí, kto chce, čo chce. To je naša absolútne historická povinnosť a Slovensko verím, že je súčasťou tej správnej strany dejín a že to tak zostane. Spýtaj sa ho PLS, ako vníma smrť. Táto otázka sa ma bohužiaľ týka aj v mojom osobnom živote, kde som stratil milovaného človeka a je to náročné sa so smrťou vysporiadať, keď každý deň vidíte ten prekvitajúci život, ktorý ste prežili v tom období, kedy človek nevie, že ho čaká niečo také, čo končí smrťou. Takže je to pre mňa príliš osobná otázka, ale smrť sa preceňuje z hľadiska jej významnosti pre človeka, preceňuje sa aj edukačne, respektíve edukačne sa podceňuje. Málo sa hovorí o smrti a preceňuje sa, aby ste ma správne porozumeli, je to tak imanentná súčasť života, že by sa o nej malo hovoriť o mnoho viacej ako o prirodzenej súčasti života. Nemala by sa smrť dostávať do nejakej takej pozície, že je to niečo, čo je veľmi zlé a neviem aké, pretože smrť môže mať aj podobu vykúpenia a niečoho, čo je určite lepšie ako prežívanie v bolesti a v problémoch telesného chátrania. Je to často taká tabuizovaná, až demonizovaná niekedy téma tej smrti. Áno. A je to na škodu veci, si myslím. Ľudia, keby vnímali svoju pominuteľnosť, tak by si vedeli vážiť o mnoho viacej prítomné okamihy, o čo
vlastne ide, lebo nič iné nemáme okolo seba, čo môžeme uchopiť, jedine príjemnú atmosféru, ktoré môžeme byť súčasťou a to sa deje teraz a tu. Presne tak, ja odkedy som takisto v tom bližšom kontakte aj s takýmito, proste so smrťou jednoducho povedané na tom urgentnom príjme, inak vnímam prítomnosť. To verím. Akú najväčšiu chybu robia záchranári pri písaní záznamu o ošetrení pacienta? Keď by som to mal povedať ako flash, tak najväčšia chyba je nevýbavnosť tej výpovede toho záchranára na tom papieri. To znamená ten minimalizmus. Ten minimalizmus je veľmi nebezpečný aj pre toho, kto ho produkuje. Čiže mali by sme sa učiť a mali by sme edukovať svojich kolegov, aby sme vedeli sa vyjadriť. To je veľmi podstatné. Čiže najväčšia chyba vyplýva z toho, že sa nevieme vyjadriť, že doslova hľadáme slova na situácie, ktoré sa dajú opísať a dá sa k tomu veľmi účinne napomôcť tým, že to budeme trénovať. A super by bolo, keby sme to trénovali veľmi často a sa to samozrejme deje. Ako vieme dobre resuscitovať, tak musíme vedieť aj používať slova, aby sme opísali to, čo robíme. Komunikácia je v tej medicíne veľmi dôležitá. Ja veľmi rád používam, že niekedy ten pacient nepotrebuje skvelého odborníka, len dobrého človeka. Vypočuť a pomôcť. A úplne posledná, nie je ani otázka, ale otázok by bolo, lenže ho pozdravujem, jeho prednášky na podujatiach sú top. Veľmi pekne ďakujem. Veľmi rád prednášam kdekoľvek, kde ma zavoláte a kde môžem byť súčasťou prednemocničného vzdelávania. Aj keď musím sa trochu priznať, že veľmi ma teší, že moje prednášky máte radi a budem ich robiť aj naďalej. A niekedy sa tak prichýlim alebo pristihnem sa pri tom, že nechcem chodiť na podujatia ako taká cvičená opica, že skrátka, že ma niekto vypustí z reťazky, aby som zabavil publikum na záver, ale prídem povedať hocičo, aj keby som sa len postavil a budem sa tam prechádzať a budete sa na mne smiať. Kontakt prednemocničnej starostlivosti so súdnym lekárstvom je absolútne kritický pre obe profesie. Vy musíte vedieť, čo my si všímame a my musíme vedieť, čo vy robíte a musíme to vedieť so 100% prenosom informácií. A to celé začína od nahlásenia na krajské operačné stredisko až po tie rukavice, ktoré tam zostanú niekde v tráve alebo idú s tým telom. Čiže toto je veľmi dôležité, takže akákoľvek edukačná príležitosť je pre mňa, aj keby som sa mal totálne tam 6-krát zhovadiť pred vami, je pre mňa veľmi dôležitá vec. Moja posledná otázka je, že čo budete dnes ešte robiť? Dnes idem vymyslieť, čo dám deťom jesť. Už je to normálne, že rebus, lebo za tie prázdniny už sme zjedli všetko. Takže ideme sa vrátiť k nejakému repertoáru a ešte ma čaká telefonát s mojím tímom spolupracovníkov, ktorí už úpenlivo čakajú, aby sme si mohli zavolať a vyriešiť nejaké veci a popri tom, ako budem telefonovať, tak pôjdem s obsom von. A to sa tiež celkom teším. Super, došli sme na koniec dnešnej epizódy. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijal pozvanie, že sme mohli mať takúto skvelú debatu. Michal, bolo mi veľmi veľkým potešením a ďakujem vám všetkým aj za technický support, aj za všetko, pretože to bolo pre mňa veľmi obohacujúce. Ďakujem. Ďakujeme aj my a ja sa teším, keď budeme spolu natáčať ďalší diel podcastu Povedzme si úprimne. Čaute.